Noc z hloubky pralesa hlas zpěval Mamela. Vem aqui, mas é sacremo. Está pozor si treba dát. Z útrob hory zněje hlas. Až sem. Hela, hela, mela, hela, hela, mela, hela, hela, mela, hela. On v tebe zněje. Hela, hela, mela, hela. Každom z nás. On v tebe zně. Pumba, pozri sa na maličkého, ako by ocko by z oka vypadol. A hádaj, kto ho bude vychovávať. Asi jeho rodičia. To áno, teoreticky. Ale kto ho naučí všetko, čo je v živote podstatné? Ako si odgrgnúť? Kde zohnať potravu? Poviem ti, braček, bude to ako za starých čias. Ty, ja a ten maličký. Je to dievča. Dievča? Dievča? Nie!